tady jako dalšího vystupujícího bych vám chtěl představit Kubu Čecha, mýho kamaráda. S Kubou jsme si dali takovou renderovací session, že řeknu, hej, co děláš příští týden? Já říkám, no nic, tak za mnou přejď na Slovensko. Tak jsem vzal kompa a dělali jsme si obrázky zadarmo pro sebe. A v tom mě Kuba nejvíc inspiroval, že a on to dokázal v real time životě ukázat celému světu. Dělal si rok obrázky jenom pro sebe, dělal si portfolio, pak obrázky pustil na internet a zboural svět. Od té doby ho oslovuje světová špička designérů nábytku. Byli jsme spolu v Riu, protože se tam bál sámec, tak si mě vzal jako sekuriťáka. Jo, to je pravda. A díky tomu, že začal nejdřív sám pro sebe, tak ta energie se vrátila a ta energie se vrátí vždycky. Když děláte něco nezištně, tak nevím, odkud se to vrátí, ale vždycky to přijde nazpátek, jenom musíte věřit, že se to vrátí a nezdává to. Takže další je Kuba Čech. Ďakujem. Krásne dopoludne. Archvízu a 3D umeniu sa venujem už od 14 rokov a celou tou cestou som nazbieral množstvo skúseností, z ktorých by som sa teda rád podelil. Viem, že 1 hodina nie je veľa a preto by som sa chcel teda pozrieť na Archvíz ako všeobecnejšie, respektíve to skúsiť opísať nejak tak, ako by som to chcel počuť ja pred mnohými rokmi, aby som mal lepší prehľad a orientáciu. Táto prednáška bude neskôr dostupná aj k stiahnutiu. Je v nej viacero pojmov, možno ktoré by si niekto rád zapísal. Je tam veľa zdrojov, veľa informácií, preto bude k stiahnutiu. A ja by som sa teda rád predstavil videom, ktoré vlastne odráža moju dnešnú tvorbu. Predtým, ako sa dostanem k tomuto videu, by som rád povedal niečo o teda mojej histórii. Prvým z nejakých výtvorov, ktoré som urobil, je model ešte z roku 2009. Vtedy som si pozeral tutoriály, snažil som sa niečo naučiť a neskôr som urobil môj prvý render, ktorý mal materiály, ktorý mal svetlo. Je to Coca-Cola pohárik a neskôr takisto niečo, čo už bolo viac archvizácké. Ďalej som sa vlastne snažil učiť, skúšal som toho veľa. Neskôr pre mňa osobne prelom nastal v roku 2013, keď som urobil konečne obrázok, ktorý sa páčil aj mne. A pretože vlastne celú dobu som sa snažil o nejaký lepší alebo o nejaký vizuálny šat, ktorý som naozaj vtedy nevidel bežne v renderoch. A tuto sa mi to podarilo.
a neskôr vďaka tomu som bol vlastne oslovený rôznymi kreatívnymi agentúrami, architektmi a začal som pôsobiť takisto v komerčnej sfére. Tuto sú už vlastne prvé z roku 2014, je to jeden z prvých väčších komerčných projektov, na ktorom som pracoval s kreatívnou agentúrou. Neskôr vlastne to pokračovalo ďalej a až do roku 2016 som spolupracoval v komerčnej sfére s rôznymi architektmi, interiérovými dizajnérmi a tak ďalej. Ale celý čas som mal vnútorný pocit, že zobrazujem veci, ktoré by som možno sám nechcel zobrazovať a teda celý čas vo mne rástla taká myšlienka zobrať si 1 rok voľna, na čo som bol teda inšpirovaný Alexom Romanom a zobraziť niečo, čo vytvorím úplne sám a čo zobrazím spôsobom, akým by som chcel. Teda rok som pracoval a v roku 2017 som dokončil knihu, na ktorej som pracoval. Nazýva sa Computer Generated Images by Jakub Čech. A je v nej vlastne všetko to, čo ja považujem za krásne, či už od menších kontrastov, napríklad medzi tvármi, alebo takisto vizuálnym šatom. Ja som sem knižku doniesol, bol by som veľmi rád, keby mal každý teda možnosť si ju pozrieť. Kubo, teraz by si mal byť tu. Ďakujem. Áno. A teda takisto po tejto knihe neskôr, v tej knihe je 7 projektov. Sú to Giant Simplicity, Tropical Garden, Above Wood, Reflections, Classic Nowness, Natural Gradients a Computer Generated Art. Každý jeden z týchto projektov má teda oveľa viac v sebe, ako keď len takto teda sa ukážu. Je toho mnoho viac opísané na mojom Behanceu a takisto vlastne po tejto knihe som dostal mnohé ponuky a v súčasnosti sa venujem rôznym projektom a som veľmi rád, pretože mám možnosť si teda vybrať projekt, na ktorý naozaj verím, že dokážem urobiť tak, ako by som chcel a takisto mám vďaka tomu aj väčšie slovo v tejto komerčnej sfére. Ďalej by som rád pokračoval nejakým všeobecným opisom teda archvízu z môjho pohľadu a teda hlavným je 3D software, čiže to, s čím umelec priamo pracuje, je to nejaké jadro. Môže to byť či už 3D Max, ktorý má nejaký interfejs, alebo môže to byť Cinema 4D, ktoré má tiež nejaký interfejs, alebo Rhino, Blender, Modo SketchUp. Sú to všetko programy, ktoré sa v archvíze používajú a majú rôznu funkcionalitu a teda každému vyhovuje iný, pretože majú rôznu architektúru a rôzne sa v nich robí. Takisto existujú viac VFX zamerané programy, ako je Maya, Houdini alebo ZBrush. Čiže majú rôznu funkcionalitu a architektúru. Teda, z pohľadu procesu je 3D software, na ktorom pracujeme a do neho vkladáme 3D modely, textúry a takisto iné veci. Ja by som sa rád zastavil pri textúrach, pretože je to elementárny prvok, ktorý na prvý pohľad je jednoduchý, ale mať správne textúry je z môjho pohľadu veľmi dôležité. Čiže zoberme si napríklad model čajníku, na ktorý dáme textúru dreva. Vyzerá to takto. Táto textúra sa nazýva diffuse, ale dôležité je to, ako vyzerá. Že tá textúra je pomerne homogénna, nie je veľmi saturovaná, nemá žiadne prechody tieňu, ani svetelné, nemá odraz a tak ďalej. Zdá sa to jednoduché, ale naozaj vlastne mastering toho, ako tá textúra vyzerá, je z môjho pohľadu veľmi dôležitý. Ďalšou samozrejme dôležitou textúrou je reflection map, čiže mapa, ktorá vlastne hovorí nám, kde a ako veľmi sa materiál odráža a je to ďalej normálová mapa. Napríklad tuto je mapa kože, ktorá vlastne
potom sa prenesie na ten čajník a on vyzerá, ako keby mal štruktúru kože. Tieto tri hlavné mapy som chcel zadefinovať, pretože na tom budeme ďalej stavať v tejto prednáške. V dnešnej dobe je možné jednoducho textúru nájsť na internete a stiahnuť, ale myslím, že je dôležité vedieť, ako si textúru vytvoriť sám, respektíve získať sám a ako vlastne sa jednotlivé kroky viedli k tomu, ako sa to robí dnes. Čiže spôsoby získania map je to z fotografie. Toto je fotografia, ktorú som vytvoril vlastne ešte tento rok v Riu. Tam sme fotografovali množstvo rôznych materiálov a neskôr bola táto fotka upravená na textúru. Čiže bol odstranený tieň, bola odstranená odraz. Takisto ako je vidieť, bol absolútne zmenený vlastne celý vizáž, pretože software textúru často, podľa mňa, človek vidí vo fotke to, čo chce vidieť, ale naozaj, keď chceme reprezentovať správne materiál, môže to vyzerať úplne ináč. Čiže vlastne pochopenie tej diffuse textúry je z môjho pohľadu náročné. Ďalej je tu fotka kachličiek, ktorá je neskôr pretvorená na textúru. Čiže žiadny color cast, je to menej saturované, veľmi dobre to uchováva dynamický rozsah. Ďalšími spôsobmi je napríklad rozloženie fotky na spekulárnu diffuse mapu pomocou polarizačných filtrov. Čiže máme setup, v ktorom máme štúdiové svetlo a takisto fotoaparát. Štúdiové svetlo z jednej strany, komo na to fotoaparát. V strede síce tu sú nožnice, ale reálne by sme tam položili napríklad nejaké drevo. A polarizačný filter máme na svetle. Polarizačný filter v podstate v tomto workflowe môže mať dva rôzne orientácie. Je to 0 stupňov alebo 90 stupňov. Čiže keď ho otočíme na 0 stupňov na svetle a takisto na 0 stupňov na fotoaparáte, tak odfotíme nožnice, ktoré majú v sebe difúznu zložku a takisto odraz, čiže spekulárnu zložku. Ak ďalej otočíme filter o 90 stupňov, čiže bude to na svetle 0 stupňov a na fotoaparáty 90, tak získame čisto difúznu zložku bez odrazu. A teda neskôr, keď zoberieme jednu fotku, ktorá má diffuse aj spekulár, od toho odrátame diffuse, dostaneme čistý spekulár a takýmto vlastne spôsobom lepšie teraz dokážeme chápať, ako súčasné textúry sa vytvárajú. A ďalším, tu je príklad ešte, ktorý som fotil ja sám, vľavo je diffuse a spekulár, vpravo je čistý diffuse, ktorý je už teraz takmer možné použiť krásne ako textúru. Ďalším zo zdrojov, kde sa dajú nájsť vlastne postupy, je Filmic Worlds, How to Split Specular and Diffuse. Sú tu vypísané kľúčové slova a takisto programy, v ktorom sa to dá upravovať, sú Photoshop a Affinity, v tom sa to dá robiť manuálne, alebo Substance Designer, ktorý vlastne je viac dnešný, je to viac program, v ktorom sa to dá automatizovať. Ďalej, samozrejme, postupne sa to posúvalo a v dnešnej dobe sa dá extrahovať displacement, reflection aj diffuse mapa z fotky pomocou Dabarty Capture. Čiže, ak si vezmeme napríklad, tuto je drevo, k nemu položíme čisto zrkadlovú guličku a urobíme fotku, potom zmeníme pozíciu svetla, opäť to sfotíme a takto to urobíme viackrát a potom to vložíme vlastne do tohto softvéru, tak pomocou odrazu v tejto guličke dokáže tento program zistiť, kde sme mali svetlo a z toho potom dokáže urobiť normálovú mapu, takisto diffuse mapu a takisto displacement mapu. Všetky tieto postupy a takisto oveľa viac vlastne opisujú, ako sa to uberalo a v dnešnej dobe sa táto celá záležitosť nazýva PBR a opisuje to, ako štandardne by sme mali my zobrazovať materiály v 3D svete. Relevantnými programmi je Substance Designer, ktorý má množstvo informácií o PBR a vlastne priekopníkom je Quixel Megascans, pričom by som sa ja chcel zastaviť pri tomto programe, pretože
Oni ešte v roku 2004 postavili takúto kocku, v ktorej sú všetky technológie, ktoré sme videli, samozrejme trošku iné a ináč urobené, a to dali do lesa a sfotili Zem. A z toho vlastne získali reálne diffuse mapy, specular mapy a tak ďalej, z listov, z povrchov a tak ďalej. Čiže napríklad zoskenovali listy a majú krásnu diffuse textúru listu, majú krásnu specular, normal alebo displacement, alebo takýto betón dokázali takto oskenovať. Rád by som povedal o Quixeli viac, pretože podľa mňa je to práve to, kde to bude pokračovať, respektíve je to budúcnosť, ktorá sa deje podľa mňa už dnes. A Quixel takisto má program pre spracovanie týchto PBR skenov, ktorý sa nazýva Quixel Studio. A tuto by som rád pustil video, v ktorom vlastne ukázané, ako to celé funguje. Hey guys, what's up? This is Teddy. So you guys have been asking a lot about the Quixel Mixer, and so I wanted to show you something really cool. So we're gonna go from something like this repeating material and turn it into this. Okay, so I'm gonna show you how I did. So let's just fire up the mixer and let's go. So first I grab a Megascan Sasphalt. Tieto guličky vlastne, každá z nich reprezentuje sken reálneho materiálu a je potrebné povedať, že to nie je iba textúra, ale každá z nich má v sebe všetkých 7 alebo 8 map, ktoré veľmi dobre reprezentujú povrch v našich teda 3D programoch. Tuto, ako sa s tým hrá, zdá sa to jednoduché, ako keby to bol Photoshop, ale pritom vlastne všetko to prebieha tak, že sa všetky mapy mixujú naraz. Teda nie je to len Photoshop, je to reálne použiteľný produkt do 3D programov. Now I'm gonna paint it a little bit. There we go. Just adjusting it. Gonna add some cracks. I'm just gonna bring out some of these elements here. And some trims. And just a manhole cover. And as a final touch, just some water pumps. And that's it. I'm happy. Takisto je to rovno tailovateľné a má to všetky mapy. Z môjho názoru je to úžasné, čo vlastne je dneska už možné. To je difúzna mapa, spekulárna mapa, normálová mapa a displacement. Ďalej by som veľmi rád povedal, z ktorých zdrojov ja čerpám textúry. Myslím, že je to dobré ako referencia, kde sa dajú kvalitné textúry zohnať. Je to textures.com, Arrowway, kde sú krásne drevá, takisto betón, Quixel Megascans. Tam je v súčasnosti, sú hlavne o zeleni, ale sú tam už skenované aj povrchy ako betón alebo archivizácké viac povrchy. Potom CG Source, tam sú krásne drevá a samozrejme, ak máme 3D modely, tak sa dá v ich archíve nájsť krásna textúra. A ďalej, čo sa týka úpravy týchto textúr, tak je to všeobecne Photoshop alebo Affinity Designer, ale v súčasnej dobe už teda napredujú PBR aplikácie ako je Quixel Studio alebo Substance Designer. A takisto by som chcel ešte zmieniť, keďže umelá inteligencia napreduje takisto, v súčasnosti je v beta verzii program Automatics, ktorý dokáže automaticky tilovať textúru, dokáže jej urobiť variáciu a to všetko je založené na umelej inteligencii. Potom, čo sa týka 3D modelov, rád by som, teda dajú sa kúpiť, ale ako a kde ich vytvoriť a čo je takým najlepším podľa mňa spôsobom pre rôzne typy modelov, tak samozrejme každý model sa dá v našom vybranom 3D softveri vytvoriť, ale niektoré sa dajú vytvoriť ťažšie, je to ťažšie, u niektorých je to jednoduchšie a pre niektoré je vhodné použiť iný program. Čiže napríklad pre sedačku, ktorá má veľa záhybov a tak ďalej, je krásne použiť skalptovacie programy, ako je ZBrush
alebo Mapbox. A takisto je možné použiť nejakú hybridnú workflow, teda urobiť základ v 3D softvéri, což je 3ds Max, Blender a tak ďalej. Neskôr to vyexportovať do skalptovacieho programu a tam tomu pridať detaily. Potom, čo sa týka napríklad záclon, mäkkých vecí, vankúše alebo takisto odevy, na to existuje krásny program na simuláciu a to je Marvelous Designer, ktorý je naozaj rýchly a dajú sa v ňom tieto veci urobiť jednoducho. Ak chceme vytvoriť zeleň, na to existujú simulačné programy pre zeleň, ako je Speed 3 alebo GrowFX. Sú to parametrické programy, v ktorých vlastne prácou s číslami dokážeme pomerne vytvoriť hociakú zeleň. Pri zeleni by som ešte rád ostal, pretože z môjho pohľadu existujú 3 spôsoby, ako dostať dobrú zeleň, a to je dobrá kúpa, čiže kúpiť model, ktorý má dobrý model a takisto textúry. Potom kúpiť model, ktorý má dobrý model a zlé textúry a upraviť ho. Čiže napríklad tento model má naozaj skvelý mesh, ale nemá dobré textúry a tuto veľmi rád teda ich vymieniam za Megascans, ktoré sú veľmi presné, vlastne sú reálne skenované. Potom existuje samozrejme vytvorenie úplne od nuly, treba s použitím Speed 3 a neskôr texturovaním s Megascans. Čo sa týka mojich zdrojov, tak pre 3D modely rád používam Design Connected, CG Connected, Model plus Model, Dimensiva, CG Source, Evermotion a tak ďalej. Takisto je možné na Behance vyhľadať Corona model, alebo F-Storm model, alebo Corona Free, F-Storm Free, dajú sa tam nájsť krásne veci. Takýmto spôsobom je možné, že človek si časom vybuduje teda pomerne veľkú knižnicu, ktorú je vhodné nejako spravovať. Ja by som odporúčil Design Connected Connector, ktorý naozaj dobre funguje s 3D Maxom. Ďalším spôsobom, ktorým sa v dnešnej dobe modely ešte vytvárajú, je fotogrametria, čiže tento strom, ktorý bol ofotený dookola, sa neskôr v aplikáciách ako je Photoscan, Agisoft Photoscan alebo Capturing Reality, vlastne tam sa zrekonštruuje. Je ale dobre povedať, že tento spôsob, teda ak si to človek chce urobiť sám, tak textúry, ktoré to produkuje, majú zapečené svetlo, čiže nie je vhodné veľmi používať tieto textúry. Samozrejme v profesionálnej sfére, ako hovoril môj kolega, kde je napríklad množstvo fotoaparátov okolo a vytvára sa fotogrametria na celého človeka, je svetlo rovnomerné a dajú sa použiť aj textúry. Čo sa týka zdrojov, tak takýmto spôsobom vytvorené modely sa dajú získať na Blank Repository, tam je hlavne ovocie, ktoré má aj krásne textúry, potom Megascans, tam sú kamene a stromy, čiže nie sú tam dostupné iba skeny listov a textúr, ale sú tam aj fotogrametriou vytvorené modely, ktoré majú takisto korektné textúry. Potom je to vybrané Evermotion a CG Source. Čiže späť k procesu. Takýto je proces, ktorý máme zatiaľ. A ďalej je dobre povedať, že v našom 3D softvéri sú takisto pluginy, ktoré rozširujú funkcionalitu. Ja by som veľmi rád sa zastavil pri 3D Max pluginoch, ktoré ja rád používam. Sú to Forest Pack, ktorý sa používa na sketrovanie, čiže na distribúciu väčšinou zelene na rozľahlé plochy. Potom Rain Clone, s ktorým sa dá napríklad vybudovať celý štadión pomerne jednoducho, keď máme jednu stoličku a jeden schodík. Ďalej je to Floor Generator, s ktorým sa dá krásne a rýchlo teda vytvoriť hociaká podlaha s všelijakými vzormi. A Quad Chamber, ktorý je skvelý na rohy. Ďalej by som sa rád zastavil pri skriptoch, pretože tuto je vidieť napríklad skript, ktorý deformuje hrany. Tuto je síce v extrémnej verzii, ale je to veľmi dobrý skript, ktorý mám rád. A rád by som poukázal, že pre 3D Max existuje stránka ScriptSpot, kde sa nachádza množstvo skriptov a mojimi hlavnými favoritmi je Corona Converter, Drag and Drop Bitmap a Deform Edges.
A takisto v posledných verziách 3D Maxu je dostupný tzv. MCG, ktorým sa dá skriptovať ešte lepšie a prišla nová generácia skriptov, ktorá dokáže napríklad, tuto je napísané stitches a síce to asi nie je vidieť, ale je to urobené z švov a dajú sa podobné zlepšovaky, ktorých je naozaj veľa nájsť na script spote, keď vyhľadáme MCG. Čiže späť procesu. Takto vyzerá proces, teraz je obohatený o pluginy a ďalšou zastávkou je rendering engine. Ja by som veľmi rád renderovacie enginy rozložil na fotorealistické, teda tie, ktoré si musíme na obrazok počkať, čiže je to zašumené, my to upravujeme, postupne sa to odšumuje, keď to doupravujeme, tak to musíme nechať vyrenderovať. A potom game a real-timeové enginy, ako je Unreal Engine, čiže výsledok vidíme hneď. Chcel by som povedať, že pre rovnakého umelca je jednoduchšie urobiť fotorealistickejší obraz v fotorealistickom engine. Samozrejme, existujú umelci, ktorí dokážu aj z Unreal Engineu urobiť divy, ale všeobecne je jednoduchšie pre výsledok pre bežného užívateľa použiť fotorealistický engine. Z fotorealistických engineov som tu teda urobil list tých najpoužívanejších, niektoré sú už staršie a pre game a real-timeové enginy je to Unreal Engine, Unity, Lumion a Eevee. A tuto by som rád spomenul taký prienik game a real-timeových engineov do ArchVizu, ktorý inicioval používateľ Kola. Ja by som rád pustil video, ktoré je podľa mňa krásne, ale opäť je to umelec, ktorý naozaj dokáže z game engineu dostať maximum. Teda máme náš proces, v ktorom je na konci rendering engine. Z pohľadu softwarového je dobré rozdeliť tento rendering engine na natívny renderer, rendering plugin a potom samostatný program, čo je standalone. Čiže, čo to znamená? Natívny renderer je renderer, ktorý je vbudovaný v 3D softvéri. Napríklad pre 3D Max je to Mental Ray. Rendering plugin je zase plugin, ktorý sa doinštaluje a je v našom 3D softvéri. A rendering standalone je program, ktorý je samostatne, teda nedá sa doinštalovať do nášho 3D softvéru. My musíme exportovať a až potom vlastne to použiť. Bolo to vidieť napríklad na Unreal Engine. Teda, aby to bolo, podľa mňa je dôležité to, aby tieto veci boli jednoduché a jasné. Čiže V-Ray existuje ako plugin pre 3D Max, Rhino, Cinema 4D a množstvo ďalších a ako standalone. Corona existuje ako plugin pre 3D Max, Cinema 4D a ako standalone. Mental Ray je 3D Max natívny a standalone. Potom Cycles je natívny pre Blender, Poser, Rhino a plugin pre 3D Max a Cinema 4D. A game a real-timeové enginy sú väčšinou standalone. Čiže, čo to znamená? Napríklad môžeme mať kombináciu 3D Max a plugin Corona, alebo 3D Max plugin Octane, 3D Max a natívny Mental Ray, alebo 3D Max a exportovať do Lumionu, Cinema 4D a plugin Corona, Cinema 4D a exportovať do Unreal Engineu a tak ďalej. Ďalej existujú pluginy pre pluginy. Čiže napríklad pre Coronu existujú pluginy, ktoré ja mám rád, ako je Bercon Maps, čo je procedurálne generované mapy.
alebo komplex Fresnel, ktorý nám dokáže vlastne pomôcť presnejšie vykresľovať kovy, pretože kovy v rámci zložiek RGB vlastne majú pre každú zložku inú voľnovú dĺžku. Ďalej je to multitexture, Sizer noise a thin film. Thin film napríklad, kebyže chceme vytvoriť takéto bubliny, tak ten tenký film, ktorý je okolo, je pomerne ťažké zreprodukovať s rendering engineom, a preto je tento plugin naozaj vhodný. Potom je to warp texture alebo Sizer scratches. Ďalej, myslím, že je dôležité porozumieť formátom. 3D softvery ako také so sebou veľmi dobre nespolupracujú, čiže tuto je treba povedať, že ak chceme spolupracovať s nejakým štúdiom alebo keď chceme kúpiť model, musíme si všímať, v akých formátoch je dostupný, pretože konverzia je bolestivá a značne zvyšuje zložitosť. Mojím výberom je Corona a 3ds Max. Takto zatiaľ vyzerá proces. Ďalej si myslím, že je vhodné opísať elementy scény. Čiže v 3D Max, kde máme koronu, máme nejakú scénu, kde máme nejaký 3D model, takisto na ňo máme aplikovaný materiál. Materiál používa textúry, ktoré sme si povedali, skade pochádzajú, a samozrejme máme nejaké nasvietenie. Čiže scéna vyzerá takto. Môžeme k tomu ešte pridať HDRI a vyzerá to takto. Čiže HDRI je vlastne obrázok, ktorý oblepíme okolo, ktorý nám nasvetľuje scénu. A to sú základné elementy. Zdá sa to veľmi jednoduché, ale postupom, keď vlastne umelec buduje scénu a je tam napríklad viacero nábytkov a treba sa hrať s nasvietením a tak ďalej, je to pomerne zložité mať správne. Preto som si vlastne časom vytvoril nejaký workflow 1.0, z ktorého ukážem iba kúsok. A on spočíva v tom, že si každý predmet vymodelujem osobitne v mojom štúdiu, v ktorom mám nejaké pozadie. To nejaké pozadie je veľmi dôležité, pretože je to konkrétne HDRIčko a pre mňa funguje ako nejaký štandard, kde sa snažím o to, aby napríklad tento čajník naozaj nepatrí do toho, čo vidíme vzadu. Preto mu uberiem saturáciu a oveľa viac do pozadia pasuje. V tom sa potom dá krásne vlastne sledovať svetlosť textúr, odrazy a tak ďalej. Nebudem to teraz vlastne úplne rozoberať. Celý ten workflow je opísaný na mojej prednáške, ktorá je na YouTube From Teapot to Art Piece. Ďalej by som sa chcel zastaviť pri HDRIčkách, pretože tie som teda dlhý čas si vlastne zle interpretoval, pretože som si myslel, že keď chcem mať slnečný deň, tak musím dať HDRIčko, na ktorom je krásny slnečný deň. Ale to nemusí byť pravda, pretože z môjho pohľadu ide absolútne o to, ako dopáda to svetlo na scénu. Čiže to, aký my máme presne pocit z toho, čo vnímame. Je toto overcast, je toto iné nasvietenie, musíme vnímať z môjho pohľadu to, aká emócia ide z toho obrázku, nie to, čo je na HDRIčku zobrazené. Z toho dôvodu som urobil skript, ktorým vlastne som vygeneroval pre každé HDRIčko zo 4 rôznych uhlov pohľadov takéto previews a tým vlastne, keď si nasvetľujem scénu, tak idem iba čisto po tom cite, po tej emócii, ktorá z toho vlastne vychádza. Takisto testujem to, že keďže som dokázal vygenerovať množstvo týchto previews, mám teda nejaký súbor 50 HDRIčiek, ktoré sú moje obľúbené, tak testujem aj to, že pre scénu, ktorú budujem, napríklad je to nejaký interiér, cez noc nechám vlastne vygenerovať množstvo týchto nasvietení a potom si iba vyberiem to, ktoré vyzerá najlepšie. Ja mám takéto brute force metódy celkom rád. Čiže moje obľúbené zdroje sú Mastering CG, Aversive, CG Source, CG Skies, Peter Guthrie, No Emotion, Dosh a These People.
Takisto si človek dokáže HDRIčko vytvoriť vlastné. Dobrým odkazom je trebárs Peter Guthrie, HDRI Skydome Tutorial. Je dôležité povedať, že HDRI neznamená, že my vo Photoshope potrebujeme použiť funkciu HDRI. Práve naopak, potrebujeme mať čím väčší dynamický rozsah. Ďalej by som chcel povedať nejaké tipy, triky, ktoré používam pri nasvietení. V mojej práci sa snažím nasledovať jedno pravidlo, a to je, že žiadna časť obrázku nemôže byť úplne plocha, kde napríklad tuto vpredu na stolíčke je takáto tmavá plocha, ktorú neskôr dosvetlím svetlom, ktoré nasvetľuje čisto iba sedátko a vôbec neovplyvňuje nič okolo, čiže iba to sedátko. Dá sa to vlastne pripodobniť k tomu, ako dnešní fotografujú produkty, kde použijú rôzne nasvietenie a potom vo Photoshope vlastne to dajú dokopy tak, aby každá jedna krivka vyznela správne. Takýmto postupom sa to dá urobiť. Ďalej, opäť, v tomto obrázku je sú vidieť dva gradienty. Jeden je tuto, druhý je na obrubníku. Oni tam neboli, sú iba umelo takýmito plénami dokreslené, opäť, aby ten obrázok mal gradienty, pretože všetko, čo je ploché, z môjho pohľadu vyzerá fejkovo. Color mapping. Color mapping je mojou srdcovou záležitosťou, pretože z nášho renderovacieho engineu vychádza surový výpočet. Surový výpočet napríklad vyzerá takto. Nie je tu žiadna úprava, nedieje sa s ním nič, je to, čo nám rendering engine dáva. A color mappingom neskôr z neho dokážeme vytvoriť toto. Tuto sme nezmenili žiadne materiály, neurobili sme nič. Toto je hotový render, ktorý prešiel color mappingom. Tento surový výpočet je 32-bitový neklempovaný, to znamená, že máme v ňom všetky stopy a nie je nijak upravený. Dá sa to pripodobniť k RAW fotografii, napríklad z nejakej zrkadlovky, iba že tu máme celý dynamický rozsah a je to pomerne, sú v tom všetky informácie. Kdežto namapovaný obrázok vlastne už je klempovaný, už je 8-bitový, dá sa to porovnať s JPEGom, ktorý dostávame z fotoaparátu. Čiže máme náš plugin Corona, v ktorom je surový výpočet. Ten vyzerá takto a dokážeme ho teda namapovať Corona mappingom. Corona mapping je vbudovaný v rendering engine. Čiže vytvoríme takýto obrázok, kdežto použijeme tieto nastavenia. To, čomu sa ja venujem, je custom color mapping. To znamená, že nepoužijeme žiadne z týchto nastavení, ktorých nie je veľa a takisto nás obmedzujú, ale exportujeme obrázok a použijeme nejaký standalone samostatný program na to, aby sme tento obrázok namapovali. Čiže takto to zatiaľ vyzerá s Corona vbudovaným mappingom. Môžeme obrázok exportovať a použiť Adobe After Effects s pluginom Magic Bullet Lux alebo Photoshop a Arion FX, nazvime to Custom Color Mapping, a dostať niečo úplne iné, čo vyžaruje úplne inú emóciu. Čo sa týka mňa, ja mám veľmi rád fotografiu na film a práve takýmto spôsobom sa dokážem pripodobniť aspoň trošku k takejto fotografii. Tuto sú relevantné odkazy a kľúčové slova. To je vlastne len zanechané v prednáške pre prípad, že by mal niekto záujem vlastne si to pozrieť. A tu je ukážka, ako scéna, ktorá už je vyrenderovaná, vyzerá rôzne pri rôznych color mappingoch. Viac opäť v mojej prednáške. A tuto by som takisto rád ukázal trošku z toho, čomu sa práve venujem, čo som vlastne ešte nikde neprezentoval, a to je color mapping v Lightroome, pretože chcel by som rendery pripodobniť fotkám a Lightroom je úžasný nástroj, pre ktorý existujú presety,
ktoré trebárs zoberú surový RAW obrázok z fotoaparátu a veľmi dobre emulujú na ňo trebárs Fujifilm 400H film a tak ďalej. Čiže čo som chcel urobiť, bolo oklamať Lightroom, že by si myslel, že mu dávam RAW fotku a pritom je tu surový počet, je to surový render. Čiže tuto máme surový render. Trošku sa hrajem s expozíciou, aby bolo vidieť, že je tam všetko info a tuto ho začínam mapovať. Čiže mu dávam highlight compression a hrajem sa s white balance, kontrast a tak ďalej. Všetky tieto nastavenia sú vbudovaní Corona Color Mapping. Čiže tuto vlastne namapovaný obrázok iba uložím, aby sme ho potom vedeli porovnať s tým Color Mappingom, ktorý urobím v Lightroome. Ďalej, aby tým, že som vlastne skúšal importovať surový obrázok do Lightroomu, som zistil, že Lightroom potrebuje o dosť nižší kontrast a potrebuje o dosť nižší highlight exposure, aby to fungovalo, pretože on si automaticky pri importe trošku kontrastu pridáva. Čiže v ďalšom videu upravím ten obrázok tak, aby bol stále surový výpočet, ale aby bol prispôsobený pre import do Lightroomu. Čiže v tomto prípade upravím highlight compression na 3 a kontrast na 0,45, čo je pomerne málo, ale v tomto prípade to bude fungovať. A uložím ho ako EXR, čiže 32-bitový formát. Ďalej to prenesiem do Photoshopu a tu vlastne neurobím nič, iba to uložím do TIFF 24-bitového formátu, ktorý je kompatibilný s Lightroomom. Teraz zoberiem ten TIFF, importujem ho do Lightroomu a idem do Develop. Teraz, tuto je už vidieť, že Lightroom vidí exposure tak, ako má byť, čiže mám tu dynamický rozsah a takisto dokážem upravovať white balance aj tint rovnako ako na surovej fotografii, čiže Lightroom si pomerne myslí, že toto je surová fotografia z reálneho fotoaparátu, pritom je to render. Čiže dokážem aplikovať presety a hrať sa s tým tak, ako by sme sa hrali s surovou fotkou. Tu je vlastne rozdiel, to, čo som urobil v budovanom mappingu z Corony a tuto je mapping, ktorý som dokázal vlastne dostať z Lightroomu tým, že som ho oklamal, že je tu surová fotografia. Toto je to, čomu sa ja hlavne venujem a v čom naozaj nachádzam veľký rozdiel. Teda, celý proces vyzerá teraz takto. V plugine Corona máme surový výpočet. Tuto je to vlastne napol prázdne, napol plné, pretože môžeme použiť vbudovaný color mapping alebo ísť vonku, tak ako som to ukázal. A posledným vlastne v tomto procese, poslednou zastávkou je postprodukcia. Čiže máme plugin Corona, tam máme surový výpočet, color mapping a ďalej ide postprodukcia. No a tu je vlastne vypísanie množstva programov, ktoré na to sa dajú použiť. V Lightroome samotnom som použil Mastin Labs v ukážke. Kurzy. Viem, že vlastne za hodinu človek dokáže vlastne sa naučiť iba niečo a ja dostávam často otázku, aké by som odporučil kurzy, pretože ja kurzy nemám.
Je to napríklad Johannes Lindqvist, ktorý má na YouTube a Patreone nádherné videá, potom Tilima, 4Pixels, 3D Collective, Corona Academy, State of Art Academy a Mastering CGI. To sú všetko zdroje, v ktorých sa dá naučiť neskutočné množstvo vecí. Ďalej by som rád niečo povedal o hardveri. Rendering enginy sa všeobecne rozdeľujú na CPU alebo GPU. To znamená, že buď nám to počíta na procesore, alebo nám to počíta na grafickej karte. Takisto dneska sú už aj hybridné. Napríklad Corona je CPU. Na stránkach Corony sú dostupné Corona benchmarky. To znamená je to list, v ktorom si ľudia vlastne merajú na svojej zostave, ako dobre Corona a rýchlo ide. A tuto je teda, to sa dá verejne pozrieť a dá sa všeobecne povedať, že pre CPU rendering je nataktovaná i7, i9 absolútne vhodnou, alebo tak samozrejme AMDčko a aspoň 32 až 64 GB RAM. Potom pre GPU rendering, opäť napríklad pre Octane existujú benchmarky, tam si človek vie pozrieť, ako rýchlo mu to bude počítať na počítači, ktorý si skladá. Keď som začínal ja, tak pre mňa najväčšou inšpiráciou bol Alex Roman, Marek Denko a Bertrand Benoit. V dnešnej dobe existuje už množstvo médií, kde sa dá inšpirovať, kde sa dá práca publikovať a tak ďalej. Ja by som rád spomenul z archvizáckých, je to Ronen Beckerman, CG Architect, Evermotion, takisto existuje facebooková skupina 3D Artist SK.cz a takisto sa dá toho veľké množstvo nájsť. Kľúčové slova sú Archviz, CGI, 3D. A rád by som sa ešte zastavil pri Behance. Behance je sociálna sieť pre profesionálnych umelcov, kde sa dá naozaj nájsť krásna práca, kde sa dá inšpirovať, takisto kde sa dá publikovať. To je miesto, kde každý, kto chce niečo nájsť alebo publikovať, by z môjho pohľadu určite mal byť. Dá sa tam podľa kľúčových slov nájsť množstvo krásnych projektov. Potom existujú rôzne podobné sociálne siete, je to ArtStation alebo CG Society, tie nie sú archvizácky zamerané. Takisto by som chcel niečo povedať o vlastnom vkuse, pretože vlastne veľa ľudí sa snaží urobiť niečo, čoho je treba veľa, čo už je, ale mne osobne sa veľmi páči, keď človek zobrazí to, čo chce pretože každý má úplne iný pohľad a každému sa páčia úplne iné veci. Ja vidím pomerne málo projektov, ktoré sú úplne iné, ktoré teda zobrazujú niekoho formou, že poviem, že niekto to tak vidí a som prekvapený. Čiže ja by som iba chcel každého povzbudiť, aby tie veci, ktoré vidí inač, robil inač a ukázal to. Je to úžasné, keď to tak niekto urobí. Potom by som sa ešte chcel nakoniec zastaviť pri fotorealizme, alebo prečo to nevyzerá podľa predstav. Je treba povedať, že keď vidí človek krásny render a povie si, že wow, také niečo sa dá, idem urobiť to aj ja, ale videl trebárs takýto detail a ide urobiť mesto, tak je to veľmi rozdielna vec. Samozrejme, v prvom rade ide o umelca. Niekto dokáže urobiť v game engine niečo krásne, druhý urobí v fotorealistickom engine niečo katastrofické. Ale všeobecne, biele štúdiové svetlo je oveľa jednoduchšie spraviť a vyzerá oveľa reálnejšie ako napríklad denné atmosférické svetlo alebo hocičo so slnkom. Ďalej, trebárs, keď máme predmety, ktoré majú viac odrazov alebo máme uhol kamery, ktorý zobrazuje veľa odrazov, všeobecne je oveľa jednoduchšie vidieť tú scénu ako fotorealistickú. Napríklad na druhej strane, keď máme menej odrazov. Potom sa môžeme mať na obrázku
v jednom bode veľa svetla a v druhom bode tiene. Taký obrázok je treba fotorealistický, ale keď sa snažíme zobraziť všetko a máme málo tieňov, tak to je veľmi ťažké pre fotorealizmus. Čiže takisto v rámci interiéru alebo poviem budovy, ktorú robíme, strašne veľa záleží na tom, aké to je, kde to má svetla a ako to vyzerá. Je úplne iná zložitosť dosiahnutia krásneho obrázku pri takej budove a pri takej budove. Detail versus big scale. Fotorealizmus je veľmi jednoduché dosiahnuť, keď fotíme detail a všetko ostatné je out of focus. A zase, čím väčší máme záber, napríklad prvý stupeň väčšieho záberu môže byť celý interiér, potom interiér, kde vidíme vonku strom, potom exteriér a potom celé mesto. Čím je to väčšie, tým je oveľa zložitejšie urobiť krásny obrázok, pretože naše oko je veľmi citlivé a v týchto prípadoch je veľmi ťažké ho oklamať. Takisto, ak máme v obrázku veľa čiernej a pomerne veľa vecí skrývame v tieňoch, tak to nám dokáže pomôcť, pretože čím viac vecí zobrazujeme, čím viac svetlejší look máme, čím viac je tam menej tieňov, tým viac zobrazujeme to, že je to 3D a tým viac teda môžeme spadnúť do toho, že to nevyzerá realisticky. A samozrejme aspekty scény, toto všetko teda spadá do toho, čo chceme zobraziť. A to je všetko. Ďakujem za pozornosť.